Vítajte v Miloslavove. Predstavujeme vám novostavbu rodinného domu s celkovou užitkovou plochou 101 m2 a veľkosťou pozemku 350 m2. Je skvelým príkladom moderného a pohodlného bývania. Dom má dve podlažia, ktoré ponúkajú veľkorysý priestor pre celú rodinu. Má terasu, veľkú záhradu, ako aj 3 parkovacie miesta priamo pred domom. Prvé podlažie domu je charakteristické otvorenou praktickou dispozíciou. Po vstupe do domu nás privíta príjemný vstupný priestor, ktorý nás zavedie do priestrannej kúpeľne z WC, kde je ukryté aj tepelné čerpadlo. V kuchyni s veľkým oknom, ktorá je spojená s obývačkou, bude dosť miesta nielen na prípravu chutných jedál, ale aj ich vychutnávanie pri veľkom jedálenskom stole. Pod schodiskom je dostatok miesta na vytvorenie praktických úložných priestorov. V obývačke je tiež predpríprava na krb. Dom ponúka bezbariérový vstup na terasu cez veľké hliníkové posuvné dvere. Na druhom podlaží nájdeme 3 útulné spálne a spoločnú kúpeľňu z WC. Noví majitelia majú možnosť dokončiť si ich podľa svojich predstav. Dom je vybavený aj prípravou na vonkajšie žalúzie, alarm a kamery. V každej miestnosti je podlahové kúrenie a je predpripravené tak, aby bolo možné každú izbu ovládať samostatne. Výhodou sú aj kompletné inžinierské siete, kanalizácia, voda a elektrina. Bývanie v Miloslavove ponúka výnimočný komfort a pohodu pre každodenný život. Vďaka blízkosti diaľnice D4S7, ako aj priamému vlakovému spojeniu do Bratislavy, ktoré trvá len 25 minút, je denné dochádzanie do práce bezproblémové. Rodiny s deťmi ocenia základnú i materskú školu priamo v obci. Je tu kompletná občianska vybavenosť vrátane knižnice, pošty, lekárov a obchodného centra. Miloslavov je tiež rajom pre milovníkov aktívneho oddychu s prístupom k cyklotrasám v Dunajskej Lužnej a Eurovelo 6. Štrkopieskové jazerá v okolí poskytujú možnosti na šport, rybolov a oddych počas slnečných letných dní. Pre nadšencov jazdy na koni je priamo v obci obľúbený jazdecký areál. Miloslavov poskytuje naozaj ideálne prostredie na kvalitné bývanie a aktívny životný štýl. A tento dom je skvelou investíciou pre mladé rodiny, ktoré hľadajú komfortné a moderné bývanie v príjemnom prostredí a za rozumnú cenu.